to, že ste ľudí strašili očkovaním. Hej? Ale my sme že keď o slobode, sa slobode, že sa ľudia vás... môžu vybrať, či môžu veď byť očkovaní. Ale to bolo slobodné. Veď jasné, že to bolo slobodné. Ale nucovali im to. Uh, vy vlastne odkazujete Ukrajincom, aby ďalej umírali. Dobrý, že A keby manísta... chcel počkáte, Orbán dokončím, Južné tak čo Vážení diváci starty od diskusného klubu, v dnešnom dueli sa vám predstaví Lucia Ďuriš Nikolsonová, líderka novoznikajúceho projektu Jablko. Dobrý deň. Dobrý deň. A pán Luboš Bláha, podpredseda Smeru. Ďakujem pekne za pozvanie a dovolte mi aj poďakovať za to, že ste asi jedno z mála liberálnych médií, ako tomu hovorím, ktoré ma po dvoch rokoch pozvalo do relácie. A zároveň by som poďakoval aj pani Nicholsonovej, ktorá našla viac odvahy ako Jaroslav Nať. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staj sa členom Startida Premium ešte dnes. My sme médium, ktoré samozrejme sa snaží robiť vyváženú žurnalistiku. Na začiatok taká možno trošku rozhorievacia otázka. Vy dvaja nie ste teda typy politikov, ktoré by často chodili do takýchto diskusí. Pripravovali ste sa nejako špeciálne na svojho oponenta, dámy prvé, pani Nikolsonová? Tak tým, že ja som prakticky 4 roky v tom Bruseli a snažím sa sledovať to, čo sa deje doma, ale niekedy to ide ťažko, lebo je to veľmi dynamické. A to, čo som tak akože postrehla, tak to je taká hrôza vlastne z Luboša Blahu. A ja si ho pamätám ešte z Národnej rády Slovenskej republiky, kedy, neviem, ja som ho vnímala všeliako, teda však my sme zvykli do seba pomerne dosť ísť, ale nikdy som ho nevnímala ako nejakú hrozbu. To znamená, že teraz som sa prišla ako keby na vlastné oči presvedčiť, že či je to, to, to taký strašiak Áno, alebo, a či sa s ním dá nejak diskutovať, alebo či už treba zlomiť palicu. No v minulosti tam padali aj nejaké trestné oznámenia, pán Blaha? Nemusíte sa báť, verím, že budeme diskutovať kultivovanie, ale priznám sa, že ja som si pozrel Facebook pani Nicholsonovej, čo som teda urobil po dlhom čase, lebo teda boli ste v Európskom parlamente a nebol nejaký veľký dôvod. A natrafil som, a to je možno taká celkom zaujímavá anekdota, natrafil som na to, že pani Nicholsonová mi vyčítala, že som šíril hoax o nejakej malbe v Európskom parlamente a ja som si až vtedy uvedomil, že som mal nepresnú informáciu, tak som si to ďakanie nie opravil a tým pádom už de facto je tá informácia správna. Takže možno ste mi trošku aj pomohli tým, že som sa pripravovala na túto diskusiu. Áno, to je jeden z tých hoaxov, proti no, keby ste našli som sa aj nejaký iný, ale dobre. Postavila a áno, nebola to pravda, takže som rada, že som to uviedla na pravú mieru. Mal som nepresnú informáciu, ale je pravda zase to, že v Európskom parlamente naozaj vysel obraz od autorky, ktorá je podľa mňa do istej miery zvrátená, pokiaľ kreslí vraždu malých detí, malých bábetok. A to mne naozaj prišlo One. cez čiaru. Naozaj, naozaj, tu by som to úplne tu by som to zastavil. Chyba bola napravená. A poďme na aktuálne politické témy. Ešte ma tak napadlo, že vlastne vystiel ľudia, s ktorými ani nechcú moci ísť ostatní diskutovať. Vieme, že e, ste možno takí zaujímaví diskutéri, ale poďme na tie aktuálne témy. A minister vnútra, dočasne poverený Roman Mikulec, mal disponovať utajen- skutočnosťami, na ktoré nemal previerku. Nebudem sa vás pýtať, či by mal odstúpiť a tak ďalej, ale či by v tejto fázi mala prezidentka vymenovať úradnícku vládu, aby nejakým spôsobom uh, tú zákonnosť strážila. Kto, kto chce začať? Pán redaktor, ak môžem... Uh... Ja som presvedčený, že pán minister Mikulec zlyhal viacnásobne v minulosti. Preto sa asi vás nepýtam, či mal krát ho odvolávali, takže toto mi príde ako asi najmenej z toho všetkého, čo napáchal. Hej? Ale či, mala pani, či by mala pani Čaputová vymenovať úradnickú vládu, ona ju mohla vymenovať už v čase, kedy avizovala, že by mali byť predčasné voľby skôr ako v septembri. A ona to mohla kľudne spraviť. Vtedy by to mával zmysel, hej? aby boli tie voľby v júli, pretože pamätáme si tie vyjadrenia pána Matoviča alebo pána Sulíka, že pokiaľ by pani Čaputová vymenovala úradnickú vládu, oni sú ochotní uh, tie voľby predsunúť na júl alebo teda na jún. A v tejto chvíli, kedy už vlastne je skoro nemožné, aby boli voľby skorej ako v septembri, pretože tie termíny už uplynuli, tak teraz sa hrať s úradníckou vládou, myslím si, že je už to zbytočné, ale to, že by mal pán Mikulec odísť zo svojej funkcie, to bez pochyby. Dobre, čiže a mala by dovládnuť dočasne poverená vláda, vláda Eduarda Hegera minus Roman Mikulec. Prášť, úhoď. Či to bude vláda teraz Hegera, ktorý bude robiť tie isté veci, ako by robila Čaputovej vláda. Ja si ako politologicky myslím, že keby teraz Čaputová išla do svojej vlastnej vlády, tak tým preberie zodpovednosť za niekoľko mesiacov rozhodovania v krajine, ktorá je naozaj rozvrátená a vôbec by jej to politicky nepomohlo, ale pokiaľ by chcela takúto chybu urobiť, tak kto chce kam, pomôžeme mu tam pani Nikolsonova? No ja mám pocit, že Roman Mikulec bol asi najodvolávanejším ministrom, nie? V Národnej ráde Slovenskej republiky neodvolali ho, je tam, kde je. Ja ho tiež sledujem, dá sa povedať, že povrchne. Určite sú tam veci, ktoré sa mu dajú vytknúť. Podľa mňa táto posledná, ja som dnes čítala, že aj ministerstvo spravodlivosti sa postavilo teda za ňo, že, že, teda mal právo uh, disponovať utajovanými skutočnosťami. Um, nemyslím si, že toto má byť teraz uh, tá pohnutka na to, aby, aby pani prezidentka konala a vymenovala úradnícku vládu. To, že podľa mňa tie voľby sú dané až na september, čo je dnes už vlastne nemenná záležitosť, už je to proste fakt, ku ktorému sa všetci približujeme nejakým spôsobom, tak podľa mňa teraz je už zbytočné tu vstupovať za akýmikoľvek inými nejakými vecami. A proste veci sú tak, ako sú a toto považujem naozaj za relatívne maličkosť na to, aby sa veci... Takže úradnícká nie... vláda pre vás tak, takisto nie je riešenie? No teraz už nie. Podľa mňa teraz je už zbytočné do toho akýmkoľvek spôsobom vstupovať. To, že sa to dalo skrátiť a že tie voľby mohli byť skôr, to je jedna vec. Myslím si, že by to prospelo krajine. Na druhej strane napríklad my zakladáme jablko. Presne to a teda som chcel teda povedať. Pre nás by to bol vážny problém, keby tie voľby boli uh, skôr. Koľko, len na margo toho, koľko už máte podpisov. No, uh, teraz som dostala najnovšiu informáciu pred chvíľou a máme zhruba 9850 uh, podpisov, ale teda zbierame ďalej, pretože potrebujete nejakú dátu kvôli tomu, že tie podpisy sa oberú na ministerstvo vnútra a nechceme čeliť tej situácii, že nám to celé zastavia. Nech sa Takže... páči krátka reakcia. Ja len, že asi spoločne považujeme za škandál to, že vláda, ktorá bola v decembri odvolaná, tu vládne ďalších 9 alebo 10 mesiacov, to je naozaj niečo čo bezprecedentné. A možno, že existuje predsa len cesta von, a to som chcel práve podotknúť, keby sa skrátili zákone lehoty, ktoré dneska sú vypísané tak, že de facto, keď vyhlasíte tie voľby, tak už potom musia prebehnúť najneskôr vlastne v septembri. Keby sa tie lehoty skrátili, tak by ešte stále bola šanca niekedy úvodom júla tieto voľby urobiť. Ale toto je myšlienka, ktorú si možno ešte budeme s ňou pracovať politicky, že to by bola možná šanca, keby teraz Čaputová urobila tú úradnickú vládu, a my by sme navrhli v parlamentu, že v poriadku, vieme podporiť úradníkov, pokiaľ by boli skrátené lehoty a tie voľby by boli predčasné naozaj už v tom je. Dobre, ale prečo ste potom nepodporili zmenu ústavy, aby vôbec mohli byť predčasné voľby? Pamätáte si, ako to bolo? To bola uh, situácia tesne po referende, kedy do, do referenda prišlo 1,2 milióna ľudí, čo je obrovský počet nespokojných ľudí. A vtedy uh, SAS sa rozhodla, že z, tej, z toho návrhu uh, na zmenu ústavy vyhodí referendum. To znamená, že referendum by nebolo možné vyvolať predčasné voľby a to bola naša kľúčová požiadavka. Čiže my sme samozrejme nemohli za to hlasovať. Súci si vedomí toho, že to aj tak prejde. To referendum za predčasné voľby, je to niečo, čo by ste podporili? Ja som ho nepodporila, však ja som ho mohla tiež podporiť a nepodporila som ho. Myslela som si, že v tej situácii to už bolo zbytočné, takže a, a nadalej si to myslím, takže nie o čom proste voľby sú v septembri a myslím, že teraz všetky politické subjekty sa na to spoliehajú, takže ideme. Skôr to ide o to, že čiste za to, aby občan mohol referendum skrátiť volebné obdobie jeho voleným zástupcom? Viete čo? Myslím si, že je to veľmi zneužiteľné rôznymi populistickými politikmi. Stalo sa to tak aj na Slovensku, takže vo svojej podstate ja uznávam ľudové hlasovanie, uznávam to, aby sa ľudia spolupodielali, spolupodielali teda na rozhodovaní o dôležitých veciach, ale skracovanie volebného obdobia nie je jedna z nich. Ja by som možno doplnil, že... Za prvé to kvórum 50% je tak strašne vysoké, že prakticky nie je možné, aby ste to robili pravidelne, že by ste odvolávali vládu každý druhý mesiac, lebo to je tak ťažké nazbierať. Zoberte si rekordný počet 1,2 milióna ľudí, ktorí došlo v januári a napriek tomu to bolo percentuálne možno nejaký 27%. Hej, to, by, to by ste museli dokázať naozaj mobilizovať aj tú ľavú, aj tú pravú stranu z politického spektra. Čiže je to neuveriteľne náročné. A teraz brať ľuďom možnosť demokraticky odvolať vládu, ktorú si zvolili, mi príde naozaj mm, bizarné. To znamená, že my tu dosť nebojujeme o nič iné, ako o to, aby tí ľudia mali ďalej právo aj odvolávať tých, ktorí zlyhali. A v prípade uh, vlády Eduarda Hegera a Igora Matoviča to naozaj bolo kolosálne zlyhanie. Ešte na Margo teda vašich projektov, uh, keď ste vy, pani Nikolsonová, oznámili projekt Jablko, tak okamžite sa vyrojili satirické stránky a memečka, uh, aj rôzne rozprávkové motívy a tak ďalej. bol to spätne možno dobrý nápad uh, nazvať stranu Jablko? Určite to bol dobrý nápad práve preto, že sa vynorila aj tá satíra, aj všetky tie memečka, pretože my sme mali tak krátku tú čiaru, kedy sme mohli proste dať ľuďom do povedomia, že tu vzniká nejaký politický subjekt. Že práve preto sme zvolili názov, ktorý sa možno nie každému páči, ale každý pozná to jablko, ako je to zapamätateľné a tak ďalej. Nám veľmi výrazne práve, že tá politická satíra pomohla k tomu, aby to bolo zapamätateľné. Dnes práve kvôli tomu sa nám aj ľahšie zbierajú tie podpisy, pretože nikomu nemusíme vysvetľovať, kto sme, čo sme. My sme prešli tam nejakou cestou, mali sme sa stredná cesta, mali sme sa volať stred. Keby sme toto oznámili, tak myslím si, že by to nebolo také zapamätateľné ako jablko. Ja na tom jablku nevidím absolútne nič zlé a ľudia majú právo na to, aby sa im to buď páčilo alebo nepáčilo. V každom prípade zapísalo sa to do povedomia ľudí. Pán aj vy ste spravili taký zaujímavý rebranding, už sa voláte Slovenská sociálna demokracia. Ako politológ, vysvetlite mi prosím vás tento pojem, lebo v politologických učebniciach ja som ho nenašiel, priznám sa. Uh, snažíme sa spájať dva prúdy. Jeden prúd je prúd vlastenectva a práve preto to Slovenska a druhý prúd je tá ľavica. A je to naozaj niečo, čo je momentálne v Európe neobvyklé, pretože... A to pani... Čiže pionieri, hej? Áno, priekopníci tohto, pretože... A pani Nikosonová to asi potvrdí, že v Európskom parlamente lavičiári, socialisti sú skôr liberálni, kozmopolitní, globalistickí a podobne. A my chceme ísť inou cestou. Možno, že... Práca pre vás nie sú priorita? Nie sú priorita, určite nie. Teda, ak hovoríte o sexuálnych menšinách, hovoríte o rôznych tohto druhu kultúrnych menšín, tak samozrejme prioritou to nie je. Pre nás je prioritou klasická lavica, ten bežný pracujúci človek, ktorý žije na Slovensku a naozaj má dneska obrovské problémy so zdražovaním a budeme asi o tom ešte hovoriť. Ale aby ste rozumeli, možno, že by som vám odporúčil knižku profesora Petra Druláka, českého politologa, ktorý takisto razí tézu, že tá ľavica opustila tie svoje základné princípy, tá bruselská ľavica a tá národná ľavica je projekt, ktorým sa vlastne de facto vraciame k tomu, čo tu bolo ešte niekde pred 100 rokmi alebo pred 50 rokmi, spomente si po druhej svetovej vojne, také Erlander, tak ten nehovoril nejaké tieto slnečkárske frázy, ten hovoril presne o tej ekonomickej ľavici, sociálny dialog, sociálny štát, práva robotníkov, práva či to níro... už nie je potom národný socializmus. Ale neblázite. Národný socializmus mimochodom to bola strana v Česku, za ktorú kandidovala aj Milada Horáková, čiže ak myslíte tento národný socializmus, že, že strana, ktorá je aj socialistická, aj vlastenecká, tak v poriadku. Ale zrejme náražate na Hitlera a chcete zneužiť tú diskusiu. Čiže nie, to je demagogia. Tá Hitlerová strana bola krajne pravicová, bola extrémne pravicová. Hovoril o tom napríklad pán politolog Jozef Lenč v, poriadku. v našom rozhovore, čiže opieram sa o nás. Hej, ale teraz to, že sme my národní a vlasteneckí a zároveň sme ľavicoví, teraz samozrejme každý rád zneužije, keď je oponentom, že aha, národný socializmus, ale my naozaj sme ťažko protifašistickí a všetko to, čo priniesol Hitler, odmietame najmä to, akým spôsobom vyhuboval desiatky miliónov Slovanov a vrátanie Slovákov. Čiže to je niečo, čo sa, musíme sa, tam sa K tomu nekúči. sa ešte dostaneme k tomu protifašistickému odkazu, nech sa vám páči. ja som netušila teda o takomto prerode strany Smer. Prvýkrát teraz o tom počujem, tak o to som radšej teda, že som tu a mám to z prvej ruky teda od ideologa strany Smer, od pana Blahu. A, a, ja by som sa ale chcela opýtať, že vy ste teraz súčasťou vlastne sociálnych demokratov v Európskom parlamente a teda veľmi správne ste povedali, že oni sú nositeľmi vlastne tých liberálnych hodnú sa. Keď sa niekto v Európskom parlamente bije za práva menšiny, aj sexuálnych menšín, tak sú to vlastne sociálni demokrati, kde teda veľmi hrdo vystupujú vaši europoslanci ako súčasť tejto frakcie. A podľa toho, čo mi vy rozprávate, že kam to chcete smerovať, tak mne to skôr pripomína tú frakciu The Left. To znamená lavica v Keď európskom parlamente. veľmi výrazne, veľmi výrazne teda ja ich mám všade, ja ich mám vo výbore, vedieme áno. akože niekedy také ťažké rokovanie, lebo teda oni sú považovaní za taký ako je pravicový extrém, čo je ID frakcia a potom je lavicový extrém a to je práve, to, to je práve tá The Left uh, frakcia, tak sa vás chcem opýtať, že či ne, neuvažujete nad tým, že by ste opustili rady sociálnych demokratov, lebo prestávate sa tam hodiť a to aj v súvislosti s tým, že teda veľmi výrazne, ako som povedala, oni podporujú tie práva menšina aj tých sexuálnych, ale vy ste tiež kedysi podporovali ano, veľmi výrazne to bolo, práva sexuálnych ste menšin. Bol som raz chodil, ale aj, ja to vysvetlím. Keď aj na pravde ste hej, boli, hej. Aj, aj s deťmi ste tam boli. Však Chybárs, Naozaj, ďurovi Drobovi to bolo veľmi sympatické. Vy ste vlastne vtedy aj slubovali, že vy pripravíte návrh zákona pre registrované partnerstva. A tak sa vás chcem opýtať, že vlastne ako sa to dá takto, lebo takto, ja si myslím, že každý aj politik sa posúva v živote niekam, hej, ale že, že, prečo ste sa vlastne, čo vás presvedčilo o tom, že už sa neoplatí byť Tých filozofických práva? dôvodov je veľa a tie som vysvetloval v knižke Antiglobalista, opäť odporúčam, nechcem si robiť reklamu, ale naozaj nemám čas teraz vysvetľovať teóriu Davida Harveyho alebo Samira Amina, čiže má to filozofické dôvody, ale zároveň to má dôvody, ktoré sú aj ľudské, úplne obyčajné. Stal som sa rodičom stal som sa rodičom dvoch malých detí a zrazu pochopíte, že, že, témy ako bezpečnosť, sociálne istoty a tak ďalej sú dramaticky dôležitejšie ako teraz témy ohľadom sexuálnych menšín, duhová a agenda a podobne. Vo Škandinávii nemajú tieto istoty? Ďalšia vec, no, tak to je, dokončím to dobre, lebo keby sme to takto rozkuskovali, okay, nedokončím ale, to nikdy. A ja som presvedčený, že tie témy, ktoré sú typické pre klasickú lavicu, opakujem, chlebové témy, hej, aby sa ľudia mali dobre, sociálny štát pre tých robotníkov, seniorov a tak ďalej, sú dramaticky dôležitejšie ako tá dúhová agenda. Ale teraz nehovorím, že to vylúčuje. Samozrejme, ja som do dneska by som povedal, alebo by som nikdy nepovedal voči ľuďom, ktorí majú iné sexuálne smerovanie, že ich nejakým spôsobom nemám rád a tak ďalej, to neplatí. Eba hovorím, že toto nie je prioritná téma. A Slovensko má ďaleko väčšie problémy, a keď vidíme, že aj na Slovensku tá verejnosť, a ja chodím veľmi často po regiónoch, však pravidelne to asi sledujete, ako smer organizujeme mítingy, chodíme medzi ľudí a tak ďalej tá nevôľa voči tomu násilnému pretlačovaniu tejto liberálnej ideológie je neuveriteľne veľká aj medzi našimi klasickými voličmi, medzi tými seniormi, medzi tými robotníkmi a tak ďalej. Čiže, čo to znamená násilné pretlačovanie? No to je to, že, že tedy pred tými desiatimi či 15 roky, keď som na tom prájde bol, to bola marginálna téma. To bola marginálna téma, kde sme sa bavili o tom, ako pomôcť ľuďom s inou sexuálnou orientáciou, aby mohli mať povedzme to dedenie alebo také praktické otázky a bolo by to vyriešené. Ale nikto nechcel siahať na také veci ako je manželstvo, to bolo proste no-go zóna, hej. A ja som sa tiež tedy zamýšľal, že prečo to tak je. A ja som sa pýtal ľudí, hovorili sme s ľuďmi a zistili sme, že naozaj je, na Slovensku je to cudzorodý prvok. Jednoducho, my sme do istej miery tradičnejšia kultúra, nie sme takí ako Holandania, Belgičania a tak ďalej. A ja vám poviem úplne úprimne, keď to chcú Holandia a Belgičania robiť, nech sa páči. Ja im to nebránim, ale prosím, nech oni nepretlačajú Slovakom niečo, čo im cudzie. A slovanská alebo slovenská kultúra je v tomto smere úplne inak orientovaná. A to vidíte nielen na Slovensku, vidíte to v Polsku, v Maďarsku a ďalších krajinách, ktoré Maďari nie sú Slovania, ale tá teda Stredná Európa inak kultúrne sa vyvíjala. A my si musíme tú vlastnú identitu v tejto globalizačnej ére uchovávať. A v tomto sme slovenskí. V tomto sme slovenská sociálna demokracia a túto tému naozaj nepovažujeme za kľúčovú. Dobre, ešte len krátka reakcia a poďme na ďalšiu tému. Áno, mi Taktože, ono je to vlastne otázka toho, aby sme boli si pred ústavou všetci rovní, aby sme mali rovnaké povinnosti a rovnaké práva. Ale tu istá časť ľudí, a to nie je len homosexuálne orientovaná časť ľudí, to sú aj ľudia, ktorí napríklad nie sú zosobášení, majú rovnaké povinnosti, ale nemajú rovnaké práva. To znamená, že pre nás v Jablku je to otázka tých základných práv, ktorú chceme presadzovať. A keď mi niekto povie, že na to nie je ten správny čas alebo že, že Slovensko je proste tradične katolická krajina v ktorej takéto niečo nemá opodstatnenie tak dovolte mi, aby som zareagovala pretože ak je to otázka nejakých základných práv tak potom na to musí byť ten správny čas. A ja si myslím, že otázka politických lídrov je aj v tom aby sme kultivovali tú spoločnosť aby sme ich pripravovali na niektoré témy ktoré napríklad v iných krajinách už sú. Keď ste spomínali, že, že Polsko alebo napríklad Maďarsko hej, v tom našom tak ja zase spomeniem Českú republiku, kde je to napríklad je úplne bežné a myslím teda, že z Čechmi nás z toho spája oveľa viacej e, ako napríklad s Poliakmi. E, Prepačte. A ja som tiež matka. Ja mám, ja mám, tri deti, ja mám veľké rozdiely medzi deťmi, ja som každých 10 rokov rodila aj jabloň. <laughs> mám 24, mám 15 a mám 6-ročného Kuba. A práve o to je to pre mňa naliehavejšie, aby žili v krajine, kde budú mať všetci rovnaké práva a rovnaké povinnosti. A ja si myslím, že keby sme to takýmto spôsobom e, predkladali verejnosti, keby sme takýmto spôsobom o tom viedli tú debatu, tak možno, že by tá spoločnosť nebola taká vystrašená z tej inakosti, alebo nemali by pocit, že sa im násilne pretlača nejaká ideológia, pretože toto nie je ideológia. Ak to postavíme ako, že to je otázka tých istých práv a povinností, aby sme si boli všetci rovní, tak si myslím, že sa to dá úplne racionálnym spôsobom ľuďom predstaviť a nemali, nemali by pocit, že to naráža na nejakú ich ideologickú podstatu. Homosexuáli majú tie isté práva podľa ústavy a dokonca sme aj ešte počas našej vlády presadili v trestnom zákone, aby nemohli byť diskriminovaní na základe toho, že majú inú sexuálnu orientáciu. Čiže tu nie je otázka ľudských práv. Tie sú rovné, áno, tie majú také isté. Dvaja ľudia boli otázka... na Zámocké Toto to je iná otázka, Boha. sa môžeme potom vrátiť. Len teraz ste hovorili o tom, že ústavne zabezpečené práva majú takisto ako každý iný človek. My sa bavíme teraz o tom, či im dať alebo nedať nejakú inštitúciu manželstva alebo nejakého zväzku, ktorý manželstvo pripomína. Počkajte, len aby som dokončil. A toto my odmietame. A zároveň chcel by som aj povedať, keď ste už hovorili o tej teplárni, čo mi samozrejme veľmi ľúto, že ten blázon tam zabil zrovna dôvod myslím, Gejo, alebo ako to bolo. A pôvodne chcel zabiť, myslím, že pána Hegera a pána Fica, čo je mimochodom tiež niečo, čo sa, o čom sa často nehovorí. Ja by som ale zdôraznil to, že toto, hádam, nie je najväčšou témou na Slovensku. A pre mňa je naozaj až uražajúce, že pani prezidentka Čaputová pozve prezidenta Pavla alebo holandský pár a na stretnutie s vlastníkom teplárne. Akože čím sa on zaslúžil o Slovensko? Prečo ju nepredstavujeme nejaké folklorné súbory, nejakých vedcov, naozaj veľké osobnosti, ale zrovna potrebujeme ukázať miesto vraždy, lebo ako Slovensko ukazujeme ako krajinu, kde sa len vraždí, preto to je chore, Čak máme tak nádherný štát, tak nádhernú republiku a my tu budeme ukazovať iba miesta vražd a zároveň budeme ukazovať sexuálne menšiny, ktoré sa zaslúžili o Slovensko tým, že majú inú sexuálnu orientáciu. Aká to je zásluha prebo Dovolte mi zareagovať na toto. Uh, ja si myslím, že ak by uh, zavraždili niekoho preto, lebo tancuje v Ci, tak verte tomu, že ten holandský pár by si išiel pozrieť slovenský folklór. Uh, to poprvé. Po druhé, uh, ak vy hovoríte, že uh, išli iba do teplárne, nie je to pravda. Oni pochodili aj regióny na Slovensku. Naposledy, keď bol pán Fico v regiónoch, tak uh, tam nakúkol a povedal, že tu nič nie je a, na východe, čo si že to výrazným tak, spôsobom. Je, to hovorí o tom, o tom vzťahu k tým, k tým regiónom. To znamená, že ten holandský tým pár aj, tým, aj prešiel, prešiel teda rôznymi, rôznymi regiónmi, takže nemali by sme zase hovoriť, že bol iba na za Zamockej. Tá vražda otriesla nielen Slovenskom. Tá vražda veľmi rezonovala v európskych inštitúciách. Mňa zastavovali kolegovia v Európskom parlamente a určite tomu čelili aj vaša europoslankyne práve vo frakcii sociálnych demokratov, pretože to naozaj rezonovalo. Kvôli akože takáto vražda z nenávistí voči inakosti sa myslím naposledy udiela niekedy v Norsku pred x rokmi, ale prakticky v tom priestore európskom sa takéto niečo strašne neudialo. To znamená, že áno, Slovensko je nádherná krajina, ale musíme si priznať, že aj kvôli tomu, ako politici rozparcelovali tú krajinu, ako, ako rozparcelovali e, tú spoločnosť, aké máme obrovské extrémy, ako obrovskú nenávisť tie dva tábory teraz cítia voči sebe, tak výsledkom toho bolo e, to, že 19-ročný človek zavraždil dvoch mladých ľudí len preto, lebo ľubili inak ako väčšinová spoločnosť. Výdial, a aj, toto ja nie, by som toto nie je v môžem, Už len Tak keď už teraz chceme ukazovať miesta vražd, ktoré zarezenovali na Slovensku, tak prečo nešla pani Čaputová ukázať aj miesto vraždy Michalovce, kde naozaj dobodal, e, musím to povedať, bol to občan rómskej národnosti, sestričku. A naozaj to bolo takisto otázka, ktorá tu bola sociálnou témou, pretože asi teraz v tej komunite, pokiaľ niekto dokáže takto chladnokrvne niekoho zabiť, niečo nie je v poriadku a poďme to riešiť. Bez ohľadu na to, že samozrejme odmetíme rasizmus, odmetíme nejaké otázka, môžete... viny, ale myslím, nie že je možné, to ešte takéto niečo na tú celú komunitu. Ale dávať. dobre, pokiaľ Vesne. to tak platí, že, že nemôžem. Samozrejme, nemôžem, to nie je teroristický čin. Takisto platí aj to potom, že nemôžete Slovako zhadzovať len preto, že nejaký blázon, 19-ročný, či Rokov, zabije týchto gejov. Hej. My nie sme homofobní len kvôli tomu, že to spraví jeden človek. Čiže takisto je tu kolektívna vina, ktorú de facto uplatňujete. A ja by som možno použil príklad, teraz bol v Amerike vrah, ktorý bol, myslím, transexuál. To bolo prípad, asi ste zachytili v Tennessee, kde zabil tam na tej škole, myslím, že troch učiteľov a tri deti. A teraz, čo máme nadávať všetkým transexuálom za to, že ten konkrétny transexuál zabil nejakých ľudí? Asi nie, hej? Čiže to znamená, že neuvádzame kolektívnu vinu a na druhej strane asi vnímajme to, že niektoré komunity možno produkujú viacej násilia alebo viacej kriminálnych činov a že to nemôžeme nehať len tak, len preto, že sa je tu teraz moda vôbec nespomínať túto komunitu ani len trošku vzlom, lebo všetci musíme predstierať, že je to úplná dokonalosť, no nie je. No. Uh, Naozaj už posledný uh, komentár k tejto veci a posunieme hej, to ďalej. Uh, pán Bloh, myslím, že toto bolo uh, tak trochu zneužitie, podľa mňa aj tie vraždy v tých, uh, v tých Michal, Michalovciach, pretože pokiaľ viem, tak to nebola vražda z nenávisti, určite, určite tam bol proste nejaký základ, pretože sa to stalo, Určite to odsudzujem a určite som za to, aby sa to riadne vyšetrilo, aby sa to riadne potrestalo, ale podľa mňa takýmto spôsobom ísť do k kriminalizácie celého etnika nerobím, nie je úplne, úplne v poriadku tak m, bolo by fajn, keby sme to nerobili. Ja si pamätám e, prípady e, pred voľbami, sa o tom dosť hovorilo. Práve sa to, o tom hovorilo v súvislosti so Smerom, že Smer ve, veľmi rád chodil e, do rómskych osád, proste, m, keď išlo o naháňanie podpisov. alebo to s vami niž proti Rómom. Ja iba hovorím, že je tu nejaký pani sociálny problém, Valova, ktorý poďme riešiť. Pani Válová v Humenom sa hovorilo, že chodila rozdávať teplakové súpravy. Mám kamarátov, no, ktorí sú Rómovia. Toto nie je o tom. Ale poďme riešiť. Len vy o tej komunite. Dobre, poďme poďme to posunúť trošku ďalej. Bavíme sa tu o tej nenávisti, možno s tým trošku súvisí aj politická kultúra. Zaujímavé ma, ako ju vyhodnotíte, lebo dva z troch slovenských novinárov zažili posledný rok incident v podobe hrozby či útoku a zastrašovania hrozby minimálne 80% z nich ako ohrozenie pre slobodu slova. Pán Blaha, do akej miery vy kultivujete slobodu slova a uh, Udávate pokoj v spoločnosti aj, a do akej miery roznecujete tieto... Bo vy ja vy vám máte taký ostrý Jasné, ja vám poviem svoju vlastnú skúsenosť, aby ste vedeli, že to nie je iba o novinároch. Je to nenávisť slovenskej spoločnosti a týka sa aj politikov keď pred rokom vypukla vojna na Ukrajine, tak ja som mal dva mesiace. Dva mesiace pod oknom partiu slnečkarov, ktorí vyhukovali, že chcú ma zabiť. Mňa a moju rodinu. Po, celom, po celé Bratislave oblepené, vulgárne, podobizne mňa. Zverejnili moje telefónne číslo, vyhražali sa mi pravidelne. A keď som oslovil policiu, tak policia mi napísala po dvoch mesiacoch jednu a štyrku, že ste politik, zvykajte si. A potom preskočím na prípad pani Jančkarovej, na ktorú ste asi náražali, ktorá dostala... Nie len na to ktorá dostala výhrážku od 77-ročného pána, tak som to pochopil, dôchodcu, ktorý teraz zjavne nebol žiadnym ohrozením. No, dostala viacero A o tohto pána sa špeciálne potom zaujímala policia a predviedla ho a vyzeralo to, že najväčšie národné ohrozenie od druhej svetovej vojny. Naozaj starček, ktorý zjavne nikomu nemohol ublížiť. Ale tu sa mest tomu zvolávali výbor kultúrny, tu sa z toho robilo veľké halo, dva týždne téma. A ešte nás z toho len preto, že vlastne v Slovenskom rozhlase a televízii zavládla cenzúra a nepustili opozičného politika, počkajte, dokončím, do a kvôli tomu sme sa my ohradili a my sme vraj boli potom viny za to, že Starček zavolal pani Jančkarovej. On zavolal preto, lebo sa cíti zle na Slovensku, kde sú vyhostené isté názory a opakujem, dva roky Lúboš Bláha nemohli ísť do žiadnej relácie, teraz ste prvý, ktorý ma zavolal, len preto, že mám iný názor. A áno, hovorím ho ostrejším slovníkom, ale to aj pani Nicholsonová chodí do relácií. Proste musíme sa naučiť diskutovať. Nemôže tu byť dve bubliny, už len dokončím, dve bubliny, že jedna si bude tvrdiť svoje, druhá svoje a nebudeme spolu diskutovať. Ale keď tu máte kultúru politickú, kde polovicu národa označujú liberálne médiá za dezolátov, naď hovorí, že opice, háveď a podobne, tak potom na takom Slovensku sa naozaj ťažko žije a ľudia majú oprávnený hnev. Pán Bohál, k tej cenzúre, čo si myslíte, že by som spravil, keby sa tu objavil, ja neviem, Marian Kerry s kameramanom dneska na tej, na tej vratnici? To malo, to malo, svoj kontext, pán redaktor, aby ste vedeli, že ako to bolo. veď, aj... veď, veď vy nie, viete, rozlás, že, že rozlás... konkrétnych hostí na konkrétnu nie. tému. Slovenský rozhlas oslovil stranu. Neoslovil konkrétneho hostia, neoslovil Mariana Kerryho. Oslovil stranu Smer. Strana Smer ponúkla Luboša Blahu. Jaroslav Naď ako vládny predstaviteľ povedal, že nie, ja s Blahom nejdem diskutovať. V tej chvíli mala nasledovať prázdna stolička. Dobre viete, že takto tak, tak má v profesionálnom médiu fungovať, ale nie. Oni povedali, že dobre, vyhovíme vládnemu predstaviteľovi, pánovi Naďovi, a Blaha ísť nemôže. Ponúkli sme teda Kerryho. A potom Kerry ochorel a ja som na poslednú chvíľu išiel. Čo myslíte, je toto normálne, keby v BBC alebo v CNN zavolali reprezentanta strany, že si môže vládny politik vyberať, s ktorým pôjde a s ktorým nie? Veď toto je taká cenzúra. boli ste proste nepozvaní a prišli ste tam ako nepozvaný hos s kamerami. Stalo sa to aj na takže... a tam má bez problémov aj pán Kovačič, aj pani Remišová v relácii no, uvítali. Spravili výnimku pán Kovačič, no, ja viete... asi tú reláciu dobre pamätám, hovorí, no, že sa to stalo prvýkrát za odkedy Ale dá sa to aj takto vyriešiť, dá no, sa to aj takto vyriešiť. A... či to možno aj neolutoval. Ale zoberte si už len poslednú poznámku, si, že opozičný politik sa musí domáhať takýmto spôsobom vojsť do verejnoprávneho médiá, Predstavte si, si, že by to bolo naopak. Že my budeme vládnuť ako strana smer a my si povieme, že s pani Nicholsonou nechceme ísť, lebo sa nám zabíja ostra, povedzme. S pánom Sulíkom nechceme ísť, no, lebo tak, lebo tak to Počkajte, že... to, dobre. Uh, nechceme ísť s Matovičom, lebo to je tiež dobrý diskuter. Nechceme ísť s tým a s tým. A bude chodiť iba druhá liga a my si povieme, mmm, takto si budeme vyberať hosti. Toto je demokrat... To je vlastne taká satelitná, satelitná opozícia, Pánu, ako to ale, v afrických diktatúrach. Oni si vytvoria akože satelitnú opozíciu a tam budú pozývať svojich hostí, ale tých lepších, tých lídrov tých strán, tých lepších rečníkov, tým zakážu. Potom ale Toto vám musím naozaj kontrovať. Veď bol to smer, ktorý zaviedol to, že začal premiér chodiť do týchto relácií napríklad váš, Ako bez, to, bez oponentúry v minulom, v minulom to v, no období. No, ja, ja si pamätám ešte, keď bývali tie diskusie aj napríklad lídrov, ale práve v tomto období, keď ste vládli, v dnešnom období zrazu máte 2016, 2016, kedy diskutovali sami uh, viacerí ústavní činiteľia. Dobre, ale do, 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 ale neži, že vy ste to zamietli, vtedy to začalo. Ale dobre, však môže byť premiér, prezident a predseda parlamentu. To je v poriadku, o... že však poďme sa o tom rozprávať. Ale táto tradícia bola zachovaná aj pri tejto vláde, že teraz nielenže diskutuje sám sama pani Čaputová, sám pán Kolár niekedy, ten už chodí do relácií, alebo sám pán Heger, dokonca máme situáciu, že pán minister Nať na teatrojke sám rozpráva svoju propagandu a naozaj bez oponentúry, lebo aj pán Dýrer, aj pán Ilio majú ten istý názor aj, ako on. Aj. Toto sú veci, ktoré sa v mediálnom prostredí jednoducho diať nemôžu, nech máte akýkoľvek názor. Aj. A keby sme to robili my, tak budete prví v uliciach kričať, že to je cenzúra. No. Pani Nikolsonova, nech sa páči, zareagujte. Ako, ako vnímate uh, to, čo sa dialo aj s pani Jančkárov, alebo celkovo k politickú kultúru, ako k nej prispievate? Poprvé, na Slovensku nie je politická kultúra. Uh, ja to hovorím uh, aj zohľadom so na tom, že som bola uh, súčasťou um, toho diania na Slovensku do 2019. A áno, bola som e, pomerne čierno-biela v tom videní sveta a vedela som byť v tých uh, diskusiách ostrá. Mne sa x krát stalo, že napríklad so mnou nechcel ísť zástupca opozície do debaty, či už zo SNS, alebo, alebo chcel som baš z HZD, ale myslím smer, alebo zo smeru. A, a... vy tom, že ste nemohli vôbec ísť? Alebo... Nešla som. Nešla som, zrušili tú reláciu ste... a hľadali. Nebola Aha. som. Nebola no. som. X krát mi to povedali, aj pani Dybakovi mi povedala, že, že jednoducho nechcú ísť so, so, mnou. to ale znamená, našla my inú... som boli parlamentu a tri iní... roky ste asi neboli vylúčená, že? Ako ja tri roky nech môžem chodiť do médií. To no... asi ho, bo, akože hovorím, že sa mi to stávalo. Mm. To znamená, že toto netreba brať hystericky, netreba, <try> netreba si robiť tlačové konferencie poviem. z toho a podobne. Uh, veľmi ma zamrzalo to, čo sa stalo Marte Ančkarovej. Ja som bývala, bývala novinárka, ja som 15 rokov robila novinárku a toto je nespochybniteľný fakt, že vždy si novinári volili uh, toho, koho pozvú do tej debaty. A ja si nepamätám situáciu, a ja som robila aj diskusné relácie aj v Teatrojke, že by som akceptovala nejakú výmenu. To znamená, že veľmi respondenti alebo tí, čo boli pozvaní, akceptovali to, že pozvaní boli oni a že tá pozvanka na tú debatu bola vlastne neprenosná. Veľmi ma zamrzalo, čo sa stalo Marte Jančkarovej, pretože špeciálne ona si to teda vôbec nezaslúžila. Vôbec sa mi nepáči to rozoštvovanie nenavisti voči novinárom. Tu sa vo všeobecnosti ako usídlil proste taký nejaký úzus medzi tými novinármi, teda medzi politikmi, že veľmi útočia na novinárov. A za mojich čias, keď ja som bola novinárka, tak to nebolo v takej veľkej miere, ako je to teraz. Začal to váš predseda, pán Fico, ktorý začal nazývať novinárov prostitútkami a podobne. Ale musím povedať, že pridali sa potom k tomu aj ďalší, ktorí mali proste nejaké milné predstavy, že o čom všetkom novinári rozhodujú. Teraz hovorím napríklad o, o pánovi Galkovi, hej, ktorý tiež rozsieva proste nenávisť voči novinárom alebo voči vybranej skupine novinárov a považujem to za úplne absurdné. Um, nemôže to vyvrcholiť proste tým, aby ľudia potom písali uh, výhrážky novinárom, ktorí majú byť uh, jedným z pilierov, vlastne strážcov demokracie. To tak jednoducho funguje v demokratických krajinách, že ten novinár je proste watchdog toho, ako sa uh, správa človek vo verejnej funkcii. A áno, ja som bola x-krát kritizovaná novinármi za všeličo. ani raz mi nenapadlo, uh, aby som ten svoj hnev otočila proti tomu novinárovi. Skôr ma to príjmalo k tomu, aby som sa zamyslela nad tým, čo som urobila, čo som povedala a musím povedať, že vo veľa prípadoch, kedy ma veľmi kritizovali novinári, to padlo na úradnú pôdu. Urobila som veľa chýb, aj komunikačných vo svojej politickej minulosti a podľa mňa vôbec nie je hamba to priznať. A mňa to, musím vám povedať úprimne, že mňa to skôr posunulo dopredu. Čo ma najviac posunulo dopredu, je to pôsobenie v Európskom parlamente, lebo tam vidím, ako sa dá kultúrnym spôsobom komunikovať aj s protivníkmi, s takými, s ktorými máte pocit, keď idete za ten rokovací stôl, že vás nič nespája, hej? Že, že nedopracujete sa ku kompromisu. Ale keď si potom vymieňate tie argumenty, častokrát, keď sú to argumenty založené na dátach, na, na číslach, na, na veciach, ktoré nie sú spochybniteľné, tak sa veľmi skoro dopracujete k rozumnému kompromisu. A mňa toto veľmi výrazným spôsobom posunulo dopredu. A preto si dnes dovolím tvrdiť, že v porovnaní napríklad s tou debatou, ktorá sa odohráva v európskych inštitúciách, to, čo sa odohráva u nás, proste ani nechodilo okolo nejakej politické konferencie. Ja chcem tú debatu trošku posunúť. možno aj to tým takých ešte ak by som mohol, lebo teda v poriadku pani Micholsoná povedala svoj názor, ale treba si povedať, že tá mediálna scéna na Slovensku je veľmi znetvorená. Ono je naozaj, a to si všimnite, že v tom Anglicku alebo v tej Británii máte Guardian, ktorý je lavicový a máte potom plátky, ktoré sú pravicové. Máte to takto aj v Amerike, máte to takto v západných krajinách, ktoré to dlhodobo budovali. Na Slovensku máte, ja to poviem úplne na rovinu, oligarchu alebo finančné skupiny alebo ekonomicky bohatých a silných ľudí, ktorí vlastnia médiá a ktorí si prostredníctvom nich ošetrujú svoje ekonomické záujmy. A potom máte situáciu, že hlavné médiá sú všetko liberálne pravicové. Deník, Smečko. Počkajte, viete, viete, kto je teraz na título que Trendu. No t, trend... o kom veľa... Trendy Penta, nie? Hovorím, finančná noviny, ktoré... Tak si Penta... Tak ale tak vy hovoríte penta, o tom, že, že to sa má Zjavne teda s Petrom Pelegrini, to je v poriadku, ale zjavne teda viete, že vo vlastníckej štruktúre denníka N je, sú milionári z ESETu. Viete, že vo vlastníckej štruktúre denníka SME je ten fond, ktorý vlastnila nadácia otvorené spoločnosti George Soros. Viete, že... ESET obchoduje uh, so štátom, alebo skôr... Genty vlastní televíziu, jo, podobne, a že sa veľmi darí Poďme k tomu eset obchoduje so štátom alebo má nejaký záujem na tom, aby Oni majú záujem. záujem o nejaké politické smerovanie tejto krajiny, pretože sponzorovali. A tak to máme Zuzanu, Sponzorovali Zuzanu Čaputovú, sponzorovali pána Vala, sponzorovali Progresívne Slovensko a teda vlastne častočne aj ten denník gen. Všetko veľmi prúdko liberálne alebo neoliberálne médiá či politici. A teraz ja sa len pýtam, že keď vieme, že veľmi bohatí ľudia vedia v demokracii zneužívať svoju finančnú moc na to, aby ovplyvňovali a manipulovali verejnosťou, toto je ten spôsob, tak by to malo byť demokraticky vyvažované a mali by tu byť možno aj médiá, ktoré udržujú tú čistotu verejného diskurzu. Jasne. A to by mali byť verejnoprávne médiá, lebo žiaľ Slovensko nevie vyprodukovať súkromné médiá, ktoré by boli lavicové alebo ktoré by boli uh, vlastenecké. Ja si, ja písal som o tom opäť v knižke Metrix Kapitalizmu, len to pripomeniem, hej. aby som uh, teda spomenul niečo, čo nemôžem všetko dorozprávať. Ale vypočujte si, alebo kedy si prečítajte knižku Noama Čomského, ktorý o tom veľmi dobre hovorí. No. Media sú hlavne ekonomické firmy, ktorým ide o zisk. Potrebujú reklamu od bohatých a preto budú vždy písať pro kapitalistický Nie, a pro... Mne, mne len príde zaujímavé, ako, ako úplne uh, ste zabudli na to, ako napríklad informovala tlačová agentúra, uh, ešte keď pán Danko bol mimo parlamentný uh, politik, uh, boli tam správy typu, že má narodeniny a podobne. A absolútne neadekvátne pokrytie. Hovorí sa aj o iných uh, veľkých denníkoch, ktoré sú teda uh, viac než priaznivé aj k, k vašej strane politického spektra. Plus sedmička, napríklad. Veď a to peta, ja, a, a plus sedmička mala veľký v, práve že vrúcný vzťah k smeru. Aj tá, tá pani Rudkeva sa volala, nie? Však tam boli preukázateľne nejaké väzby. Vidíte tí pádom, a že aj vedia byť špinaví. Ja, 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 ja poukazujem a... na ten fakt, znamená, že vy len že aj, hovoríte, že to, to v je v tej jednej Vy hovoríte, o no, súte o denníku N, ale, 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 ale to, treba sa pozrieť na tú druhú stranu. A za koho najviac vyrastla penta? Nebolo to za vašich vlád? Za vás Zdravotníctvo za, za Zajaca, no, za, neviem, či za vašich, ale za Zajaca, to znamená za SDKU, tam Nie, dostali zdravotníctvo. musím sa pozrieť na ten finsta, no ale evidentne sa im akože veľmi dobre k tomu sa darí. ešte dostaneme. Uh, každopádne máme tu, aj okolo tej témy sa točíme, téma konšpirácií a tak ďalej. Slováci podľa prieskumu najviac veria konšpiráciám v celej Európskej únii. Uh, máme na to nejaký recept? Považujete to ako, ako problém? No problém je to obrovský. Problém je to nespochybniteľne veľký. My veľmi veľa času aj v Európskom parlamente venujeme uh, diskusiám o dezinformáciám, uh, aká je veľmi tenká tá deliaca čiara medzi tým, čo je dezinformácia, čo je za čo je uh, potom nežiadúce obmedzovanie slobody prejavu a slobody slova. Uh, Európa ako taká má obrovský problém s uh, politikmi, ktorí sú populisti, ktorí sú manipulátori, ktorí vedia veľmi umne narabať s informáciami a premeniť ich na dezinformáciu Informácie. A pán Blaha, tu ako, e, musím ísť do toho, že vy ste tiež e, mali na svedomí teda niekoľko dezinformácií, ktoré ste šírili aj počas COVIDu. Však nakoniec preto vám Facebook e, vlastne stopol účet. E, viem, že veľmi veľa z tých vecí, ktoré ste predávali vtedy ako fakt a strašili ste proste tým, že e, COVID je vlastne zbraň západu. Uh, áno, áno bi biologická zbraň západu a podobne. Ako ste odhoverali ľudí od očkovaní, tak prakticky tá postupnosť toho, kedy vám oni zrušili ten účet, bola taká, že najprv ste mali zmázať nejaké uh, posty a vy ste ich zmá zmázali pomerne dosť, aby ste si zachránili ten účet, na ktorom ste mali teda úctyhodný uh, počet followerov, uh, čo je fakt. A nevyšlo vám to, lebo ani to, čo ste zmázali, im nestačilo Facebooku a jednoducho táto, táto zlá americká firma cez ktorú ste si veľmi výdatne robili kampaň, vám zrušila ten účet a museli ste sa presídliť na ten telegram. To znamená, že evidentne aj tam sú tí faktšekery, ktorí proste prišli na to, že úbož bláha je šíriteľom dezinformácií a hoaxov. Viac sa k tomu. Uh, zaprvé, uh, slogom dezinformácia, ale na to... ale povedzte to, aj, ako, ako vnímate dezinformácie. Aj toto a a povedať, ako, a a či či je to problém, či by sme mali voči nim bojovať. dezinformácie asi dneska moderní cenzory a najmä liberálneho rázenia vysvetľujú, nejaké právo, privilegium určovať, čo je pravda čo nie je pravda. V demokracii má byť pluralita a rôznorodosť. Ak majú ľudia nejaké názory politické, tak nemôžete pre Boha hovoriť, že to je dezinformácia, že to je, to je proste dezolát a tak ďalej. To neexistuje. Má právo na ten svoj názor a my to musíme rešpektovať. Samozrejme, pokiaľ ide o klamlivé, faktické vyjadrenie, to je akože klamstvo. Tam, tam máte úplnú pravdu. Ale my sa teraz bavíme o dezinformáciách. Dokonca pani Čaputová teraz nazvala to, že dezinterpretáciami. A väčšinou sa náraža na to, že povedzme, nositeľ Nobelovej ceny v prípade covidu, Luke Montagnier, mal iný názor ako iní vedci a hovoril o tom, že naozaj očkovanie môže prispieť ešte k tomu, že sa bude vírus viacej šíriť. To naozaj hovoril Montanier, nie ja. Ja som ho citoval a áno, kvôli tomu ma de facto vykázali z americká korporácia Facebook z verejného priestoru. A Heger to vybavil. No, to, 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 k, tomu, k, tomu sa, k tomu sa ešte dostanem, hey, keď chcete, aby som to rozvinul dlhšie. Ale pravdou je, že aj v prípade vojny na Ukrajine existujú rôzne názory, ktoré majú povedzme, taký významný uh, svetový intelektuál, ako je John Merzheimer, ako je Jeffrey Sachs a tak ďalej. Mohol by som pokračovať. Hej. A teraz títo ľudia sú označovaní, že dezinformátori, konšpirátori a podobne a hovoria to o nich s prepačením magisterka Čaputová, ktorá naozaj nemá vzdelanie na to, aby ich hodnotila a poučovala. No, ale tam je... A teraz, len aby sa do, aby len V rámci pani Čaputovej tam je už výsledok... Rozhodnutie rozhod súdu. Počkajte, počkajte, súdu, počkajte, počkajte vlastne to zase vy ste... otvárate štyri témy náraz. Ja, teda už, mám, už mám teda v hlave to, že treba reagovať na toho Hegera a teraz aj na to rozhodnutie súdu. Dobre. A je podľa môjho názoru čudné, že s hlavným predstaviteľom Facebooku, Nikom Klegom, mimochodom bývalým veľmi významným politikom vo Veľkej Británii za liberálnu stranu, sa stretne pán Heger v Davose, potom s pánom Schiffom, americkým kongresmenom, sa stretne pán náďa jeho sujta a ukazujú mu zoznam rúských trolov, ktorý vypracovala firma Gerulata, ktorú vlastní, teda, ktorú, ktoré šefuje syn jedného z miliardárov z ESETu. A teraz, títo dostávajú tieto informácie od pána Godu, ktorý bol zamestnancom pani Čaputovej, prichádza neustále nejaká žiadosť od, na Facebook, aby bol blaha vymazaný. A z hodou okolností po týchto všetkých veciach z úplne absurdných dôvodov. Viete, za aký status ma vymazal nakoniec Facebook? Za to, že som bol v Prahe a videl som všade ukrajinské vlajočky. A hovorím so sarkazmom a ironiou, že v jednom okne nebola na fakulte filozofickej v Prahe a ja hovorím, preboha, to bude určite nejaký Putinov diverzant, upálte ho. Irónia, chápete, hej, že to, bola, to bol humor. A za to ma vymazali, lebo to bolo aj výzva k násiliu. Toto bola argumentácia Facebooku. To, čo hovoríte vy s tým covidom. Oni naozaj ma vymazali, alebo mi dali teraz tzv. strajk, povedali, že toto už nerobte, tak som to prestal robiť. To, to, to by bolo fér, hej, že poviem si fajn, obmedzujú slobodu slova, ale budem to rešpektovať. Ja som nevedel, čo nemám robiť. A, ako môžem predvídať, že teda ukrajinská vlajčka, keď hovoríte, že je problém, nie, prepačte, len keď hovoríte, že stále na to naražate, cenzúra a obmedzovanie slobody slova. Viete vy koľko ľudí ste zabanovali? 88 tisíc komentárov. No, ja to mám existuje, mám akože, viete, a, chápete, a je tam sloboda Sledujete slova? rozdiel medzi tým, čo štát a verejná sféra môže robiť a čo ten súkromný. Ja len hovorím, že vy, si prečo poč si, počkajte, pani poč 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 a koľko ľudí ste vy zabanovali? Poč môže, môže len, len pre dali ste, mi, dali ste mi, otázku. Dobre, tam. dobre, len, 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 aby sme Zále, mali to porovnanie, aby ja to nejakú, bol dialog. Nejakú, no, dobre, tak povedzte, že koľko a pomôžete. Ja. Zabanovali. No, neviem presne to číslo, ale to sú to je že pár drobných, ale to bolo naozaj také, že mi Čiže nadávali... Čiže neexistuje kniha, kniha nie? So, so statusmi vymazanými Absolutne. alebo skupina... A to by no, to to by nebolo, nevydalo ani, ani na leporálo, hej, u mňa Dobre, okay. pretože, ale to sme naozaj takých, takých bánovali, ktorí opakovanie mi, mi nadávali, akože veľmi vulgárnym no, spôsobom, že to nebolo, že vyjadrenie ľudí, to nebolo, nebolo, že vyjadrenie názoru, o vás som čítala niečo iné, že vy ste 80 môžem, môžeme keď teda, teda diskusia je ja o mne, ja pretože len by som chcel tak k a sa potom páči. samozrejme dostanete určite priestor, len viete, ten facebookový účet, to je vaša obývačka Koho si tam zavoláte, to si tam zavoláte. To je súkromná vec. To je vaša súkromná vec. To, to si uh, nerobme srandu z ľudí, že to je to isté, ako keď štát zakáže politikovi alebo americká korporácia zakáže politikovi vyjadrovať svoj názor. To, sú, to je verejná sféra. To je súkromná sféra. To oddelujme naozaj. Ja ako užívateľ toho Facebooku mám právo tam mať aj svojich 15 kamarátov a všetkých ostatných vymazať. To je všetko v poriadku. A štát ale nemôže ani americká korporácia na našej pôde slovenskej. Takže vy to no, môžete bolo, z Facebooku vyhadzovať ľudí, ktorí s vami nesúhlasia. Áno, tak. Ale vás, ako Facebook, uh, nemôže, za porušenie pravidel, nemôže ktoré nemôže boli. americká dáne, korporácia určovať doma na slovensku dobre. slobodu. pre A nemá viete. Ono to je verejný priestor, verejná arena, keby to bolo nejaký. Tak ale um, viete, vy sám hovoríte, že na tom svojom v tej svojej obývačke tých ľudí vyhadzujete, s ktorými nesúhlasíte a oni na základe tých pravidel, áno, keď vyde tomu, že Facebook je dneska jeden z hlavných verejných arén, že tam sa odohráva ten demokratický súboj. Firme. pokiaľ si, a tak nemusíte tam no, byť, si, keď No dobre, ale pokiaľ si teda americká korporácia určuje, kto, povedzme, opozícia nebude mať možnosť e, prehovárať k ľuďom, lebo to je naozaj verejná arena, ktorá je nespochybniteľná. Tam sú dneska 100 tisíce ľudí, to nie je len tak. No, vy tam už nie ste. No, a, lebo ma vyhodili. A teraz zobrite si, sa tam vrátiť. si len si situáciu, že Facebook vytvorí takýmto spôsobom precedens, že si bude vyhadzovať tých politikov, ktorí sú nepohodlní. Máme tomu nejaké Afrike, povedzme nejaký... No, nejaký Počkajte, ale dokončím. Nejaký diktátor povie, páni z Facebooku, zapatím vám toľko a toľko, ale prosím, vybíjte to opozičného politika, lebo mi leze na nervy a mi to urobia. Viete si predstaviť takúto no, situáciu? Bolo by to správne? E, neviem, či sa to teda takto deje, no, nech sa páči. Či, hej. Že, či by to bolo správne? No, určite nie, Takže samozrejme. A ja som tu to ešte. Poznali ste aj mňa, rado by som prehovorila. Uh, takto, pán Blaha, že uh, vy... Ja mám napríklad dva profily, hej. Ja som asi jedna z najhejtovanejších slovenských političiek mám dva profily. Mám súkromný, kde si teda zakladám na tom, že toto je tá moja obývačka, sem mi pôjdu iba tí, ktorých tam pustím, ale potom mám verejný profil, kde pôsobím ako politička, mám tam 58 tisíc ľudí a tam teda ani náhodou sa netvárim, že toto je moja obývačka. Tam musím čeliť proste rôznym komentárom, niekedy aj takým, ktoré sa mi veľmi zle čítajú, ale nedám ich dole, nevymažem ich. Práve preto, lebo to nie je tá moja obývačka. Tam pôsobím ako Lucia ktorá vo verej funkcii a musí zniesť nejakú formu kritiky. To znamená, že bolo by veľmi výrazne nefér, keby som ja sa k tomu začala správať, ako vy ste sa k tomu začali správať, je to že je to vaša obyvačka. To, to po prvé. Po druhé, táto americká korporácia. Pán Blaha, vy ste človek, ktorý ste vrazili do tejto americkej korporácie na propagáciu vašich statusov písmenok. Hej? 33 tisíc eur, alebo koľko to ten Facebook vypočítal, vy plus, plus sumračná. Akože veď vy tým Američanom ste dali tak nažrať, ako nikto na Slovensku. Veď vy, vy ste politik, ktorý najviac investoval peňazí, akože do tejto hnusnej americkej korporácie. Vyplatilo A sa. predstavte si, že vás normálne zablokovali. Hej? Sa. Že to, je, to, to, užitočné. to je úplne, že podľa mňa absurdná. V čom Prečo to bolo užitočné, ako vy ste tú spoločnosť posunuli ďalej. A to už je otázka politická. Veď podľa už mňa podľa mňa ste práve, že práve, že ešte si do toho také prachy proste investovali a, a tak si Pani to tu to, to, že máte výny, názor politický a že sa vám zdá moja však, politika nesprávna aj fány. mám názor o vás, len aby ste chápali, že ja iba, bolo to užitočné. Ja iba bolo to na to, že na jednej strane hovoríte, že fuj, títo hnusní Američania, hej, mm, uh, spájate si všelijaké, uh, až také paranoje z toho vznikajú, že kto s kým kedy sedel. Ste... A počkajte, a výsled, výsledok, je to, že vás zabanovali. Poslednú vec, ktorú, správne? poslednú Môcim, vec, ktorú, takto, že, to, čo vy hovoríte, že vás za ten jeden príspevok nie je pravda, pretože vy ste Čiže tam dostali dosta, veľa týchto banov, upozornení, vy ste sa aj snažili im výzvu strety, že ste všetky tie hlúposti, čo ste písali o tom covide proste dali dolu, lebo ste uznali, že blbosť, takže musíte ne, to dať dolu. To no ale v každom prípade to nebolo dostatočné, lebo tam ich bolo toľko, čo prešlo cez tých fact-checkerov, že vás jednoducho dali dolu. Jeden fact A, jeden, jeden, a, a poslednú vec, ktorú k tomu chcem povedať. že. Viete, vy, vy veľmi často hovoríte aj o pani prezidentke Čaputovej, proste aká je neschopná. Aj o, o premiérovi Hegerovi, hmm. aký je neschopný vyrokovať čokoľvek. Hej, že ide do tej Európskej únie, nič sa mu nepodarí uh, vyrokovať. A vy naozaj veríte tomu, že ten Heger by bol taký schopný, že by si sadol s tými Američanmi a že by vybavil to, aby vás nebiete, dali nebyte veľa. Nebyte ja chcem, spochybniť ten list, ten list Adama Schiffa, naozaj, americký kongresman. naozaj, ktorý písal spoch... Facebooku, to, to neviete spochybniť. Poďme, poďme, ten poďme. Ten list naozaj bol, Adama Schiffa, kongresmen, ale posledná poznámka tu bol, lebo tak zase pani Nichocenová tu teraz Dobre, takže na základe listu sa to niekto banuje. Dobre, chápeme váš postoj. A druhá vec, ešte poznám poznámku, lebo pani Nichocenová mala priestor na to, aby hovorila veci o mne. Pán Boha, vy teraz priestor, ja vám len dodám jedno vetou jedno to dobre, že neviem znes kritiku. Preboha, otvorte si denigen sme, aktuality, len to, to, nemôžete... a blaha, Fico a blaha je zlý, Fico a blaha je dneska už je tam zlý aj Matovič, aj títo politici sa... ja som tam. Aj títo tí, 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 politici sa sťažujú na ten istý Každopádne, ja byť, chcem len povedať ešte jednu vec, vy ste nám neodpovedali, či je teda, čo robíte proti hoaxom, dezinformáciám a či to je dôležité, ale ja chcem posunúť tú debatu ďalej skupina Medúza, to je spravodajský server v Rige, v Lotišsku, dostala sa k manuálu, ktorým mali, ktorým mali, ruské štátne orgány informovať o roku 2022. Týkal sa štyroch vecí. Za prvé, denacifikácia Ukrajiny ide podľa plánu. Rusko zabránilo hroziacemu útoku NATO na svojom území a ekonomika prekvita. No a boli tam aj ďalšie témy ako špeciálna vojenská operácia, nový svetový poriadok. No zaujímavé je, že oni vlastne odporúčali, aby tieto orgány hovorili, že Rusko urobilo jediné správne rozhodnutie a zabránilo hroziacemu útoku Ukrajiny a NATO na ruské územie. Rusko nebojuje s Ukrajinou, ale s NATO. To teda odporúča podľa tejto, podľa tejto, správy uh, ruským médiám. Pán Blaha, ale to je predsa vaša retorika, takže opakujete vy uh, túto nejakú príručku uh, pre ruské, pre ruské úrady? Neuveríte, ale to je retorika profesora Johna Merzheimera z Čikárskej univerzity. Blaha... Počkajte, je to znamená, že to je ruský agent a medúza z Litvy, či Lotyšska ho odhalila? Ako nebláznite to, že to Rusko sa cítilo ohrozené, je oficiálna pozícia Ruskej federácie, ale to ich hovoril aj pápež, ktorý je mimochodom tiež ruský agent, keď hovoril, že áno, tí psi z toho na to štekali na ruský hraniciach a teda mohli ja, dovieť. A, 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 a teraz hovorí to mnohí profesori, o ktorých sa opierame. Hovorím to aj ja, ale bez ohľadu na to, či si to myslia Rusi, nemyslia. Ja mám svoje vlastné závery a pracujem naozaj s americkými teoretikmi a určite vy poznáte, to je John Merzheimer, že to nie je žiaden ruský agent. Keď si zoberiete hovcitoru, učebnicu medzinárnych vzťahov, nájdete tam, že útočný štruktúrálny realizmus, hlavný predstaviteľ John Merzheimer. Nie, a hádam väčšej autority dneska v teórii medzinárodných vzťahov. toto isté o, sa o, o to, to, že to. Počkájte, len, ja, len, pa, bá, rád by som posunul tú debatu. Ja sme som otázku, ktorá tém. mala skoro dve minúty a potom mi dáte 20 sekúnd na odpoveď. Čak, to, dovolte, aby som to vysvetlil. Škoda, že, že časom mieru, tak tu, čo šachy No, toto by bolo inak niekedy naozaj lepšie, lebo by sme nemali. Naozaj máte veľa priestoru, takže iba dokončiť táto myšlienku. To, že teda Rusko sa cíti byť ohrozené tým, že sa rozšíruje na to, to je fakt akože spomente si na rok 1990, kedy minister zahraničných vecí Spojených štátov Baker slúbil Gorbačovi, ani inč nepôjdeme ďalej na východ. A už medzi tým sa stali všetky tie krajiny, ktoré sú na východ od Nemecka, o Nemecku sme sa bavili, členom NATO, už sú na hraniciach, dokonca aj Ukrajina chcela ísť do NATO, na hraniciach s Ruskou federáciou, Rusko sa cítilo byť ohrozené a vy teraz poviete, že keď toto niekto spomenie, tak je zákonite ruský agenda plní nejaké manuály, veď to je úplne absurdné. Ja môvim, sa že to sa píše v tých manuáloch. A mohlo, tak... v amerických manuáloch sa píše tiež niečo, čo je vašim názorom, ale to ešte neznamená, že ste americkým agentom. Hej, skúsme naozaj viesť tú diskusiu. Však preboha, uh, som politológ a tie veci čítam. A čítam americké zdroje, ja po rusky ani neviem. Takže nejaké ruské manuály nečítam, lebo ani azbuku neviem čítať. Ja, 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 po rusky viem, tak možno som ruský agent. Nech sa páči, pani Nikolsonová. A na čo mám teraz reagovať? No, týka sa to vlastne toho, čo vydala tá skupina menu za ohľadom vlastne toho manuálu pre ruské štátne úrady, že ako majú komunikovať rok 2022. Či si myslíte, že toto je narratív, ktorý niektorí použi politici využívajú a ako keby opakujú, uh, teda nejaký ruský manuál? Ja neviem, či to prámení z nejakej medúzy alebo z niečoho iného, ale myslím si, že vychádzajú z nejakého jedného zdroja informácií. Uh, myslím si, že vo všeobecnosti, pokiaľ dnes vychádzajú prieskumy verejnej mienky, kde sa ukazuje, že druhá väčšina Slovákov ako keby... Um, si nie je úplne istá, že kto rozputal vojnu na Ukrajine a kto je agresor a, a máme taký zvláštny vzťah k Ruskej federácii a k tomu, čo sa teda deje na Ukrajine, tak si myslím, že toto všetko je súčasťou poprvé nášho nesprávne založeného vzdelávaceho systému, ktorý proste nenúti ľudí ku kritickému mysleniu, lebo ak by to tak bolo, tak by potom nemohli zhodnúť aj s proste to, čo im politici podsúvajú ako návnadu a to sa vám teda mimoriadne Darí. Uh, pán Blaha, <laughs> takže uh, nie, ako ja nehovorím, že sa moc, Bolo to veľa ministrov, ministrov školstva, ktorí mohli odštartovať tú reformu vzdelávacieho systému a jeden to neurobil. Um, ja vnímam uh, školstvo v krajinách, kde teda veľmi dobre fungujú, kde neprepadávajú, neprepadávajú žiaci, napríklad v testoch PISA či už Fínsko, alebo napríklad aj, aj Belgicko. A tam teda deti sa učia kritickému mysleniu od prvého ročníka, je im to veľmi, veľmi vlastné aj mediálnej gramotnosti. Možno, že to by aj vám pomohlo, hej? že keď vy hovoríte o nejakých zdrojoch, ktoré proste vy sledujete a vy ich považujete proste za, za, tých, od ktorých sa oplatí čerpať, možno, že by vám prospelo, že keby ste čas od času si prečítali aj niečo iné a, a potom, ja si našli, niečo iné, potom, si našli, potom si akože aj nejakú vlastnú pravdu. Ak ste hovorili aj o tých médiách, že médiá sú rôzne, niektoré sú na, na jednej strane, na druhej strane. Ja to napríklad tak robím, že ja si načítam najprv a potom sa snažím vyselektovať z toho nejaký vlastný a -a. názor. A -a. to znamená, a -a. že a -a. nejdem na vašu stránku a nezlknem to, ale teda fakt sa snažím akože ale na tomto. Že to je poradlo, no, ale že To, tým obkopený, ale v to, tým obkopený, výstupoch... to sa ani nedá, lebo však za, za, zapnite Markizu to isté. Jojka, to isté, STV to... to isté. V tých výstupoch to potom nevidieť, názor, lebo sú také jednofarebné tie vaše výstupy. A potom samozrejme sa zdá, že všetky prámen z tej medúzy. To, že, že, že ďalší fakt, ktorý sa podpísal pod to, že um, nemáme ako keby tú rozlišovaciu schopnosť na Slovensku, ani po tom, čo sa stalo teda uh, na Ukrajine, uh, súvisí a podľa mňa aj s tou mediálnou gramotnosťou ľudí, to 100% mali by sme ich k tomu viacej viesť. A to je naša úloha ako politikov. Ak, ak ste líder, ak nie ste iba ten, ktorý chce súzopasiť vlastne na tých voličoch a nejak na nejakú vlastnú návnadu chytať ich hlasy, tak my by sme mali tých ľudí naozaj kultivovať a viesť ich k tomu, aby proste nezltli niečo na prvú, ale aby sa snažili rozlišovať. Vec, vec. a posled, uh, posledná vec je tá, že my sme celkovo veľmi podcenili tú hybridnú vojnu, ktorú, v ktorej sme boli s Rusmi e, veľmi dlho. E, my sme sa tomu nejako nebránili, my sme jednoducho nevypínali tých dezinformátorov, to sa malo stať už dávno, dávno predtým, cez nejaký fact-checking, hej, to znamená, že cez nejaké naozaj, že overiteľné zdroje, overené informácie, pokiaľ sa ukazuje, že niekto šíri nebezpečné klamstvo, ako sa to napríklad pri mnohých ukázalo e, počas toho covidu, tak si myslím, že sme sa mali s týmto oveľa skôr vysporiadať, to, že my sme tu mali rôznych agentov ruských, ktorí tu rozsievali jedného, tie informácie. Je, je fakt. A ešte aj toho, keď sme chytili, sme sa si nedokázali vysporiadať to je, poriadným, zase ho, so, poriadným povieť, spôsobom. Že boli Ale dovolte, prepačte, pani Nicholsonová vlastne povedala niečo veľmi podobné ako pani Čaputová, že teda, keď 70% slovenskej verejnosti, dáme tomu, odmieta zbranie na Ukrajinu, tak oni sú zmetení. A vy teraz hľadáte príčinu, že teraz zlé školstvo, prečo sú takí zmetení, alebo teda rovno povedzte, že hlúpi, alebo podobne. Veď to je také znevažovanie Slovakov. Práve, že sú obklopení obrovskou propagandou. Spomínal som i Jojku, Markízu, Smečko, Denigen, všetky a médiá, všetky médiá chrlia tú jednu pravdu, tú, ktorú chcete počuť vy. A teraz oni, keď si vytvoria iný názor, lebo sú tu aj alternatívne zdroje, a áno, možno, že si mnohí čítajú aj Luboša Blahu, niektorí Roberta Fica, niektorí uh, hlavné správy a tak ďalej, tak vašo, vašim receptom je, že aby teda tá moja pravda mohla by tá jediná správna, tak poďme tie, všetky tie alternatívy zavrieť. Máme fact checkerov, tých našich, ktorí povedia, čo je pravda, a zavrieme tých ostatných. Chápete, že toto robili naposledy fašisti? Ale to som ja nepovedala. Fašisti, ale, ja, ale povedali ste, Boha... že chcete zatvárať médiá. Dokonca to aj nať To som s práve, že... zatvára... Aké zatváranie médií? A zatvoril nať s Hegerom, na... hlavné správy, hlavný denník. Pamätáte si? Boli ste proti? Ja som povedala, že aby sme odhalovali klámstva, ktoré, dopo... ktoré sú do, účelovými. Do, Prípade, Takže, že, Pablo... Keď máte režim, ktorý má záujem dneska posielať zbranie na Ukrajinu a bojovať po boku Spojených štátov amerických, ale 70% Slovákov si to nežela, to zjavne, že je zjavne nedemokratické v tom pokračovať, lebo by mali rešpektovať väčšinu mienku, počkajte. A... Vy teraz obhajujete to, že my tých ľudí musíme nejakým spôsobom prekonvertovať na tú našu vieru, ale inak nebudeme demokrati. Veď to je protikladom demokracii. Prosím, my musíte rešpektovať tých pán ľudí. Pán Blaha, veď ja poprvé nekričte, veď tu sedíme oproti sebe, veď ja vás počúvam. Nejakým spôsobom sa sa upo... vám že toto je naozaj... Dokončím len. Chápte, že na, naozaj ide o slobodu slova. A vy ako liberálka, predpokladám, že ste liberálka, by ste mali ctiť to Volterovo. Nesúhlasím s vami, ale urobím všetko preto, aby ste mohli otázka povedať svoj názor. Otázka je, kde je tá hranica slobody slova? A tá, tá, hranica, telev... tá hranica dokáže byť veľmi jasne zadefinovaná. Pokiaľ je to účelové klamstvo, ktoré ohrozuje ľudí, tak samozrejme sa s ním treba vysporiadať. A to je práve na to, nám slúži x zdrojov, cez ktoré sa musíme pozrieť, že či ide o to účelové klamstvo, alebo nejde. A takýchto vecí bolo naprodukovaných aj počas Covidu strašne veľa, ktoré ktoré sa príklad. opakovali akože do, ne, do nedávna. No príklad. napríklad to, že ste ľudí strašili očkovaním. Hej? Ale my sme že keď o slobode, sa pôjdu, prosím, že sa prosím, ľudia môžu vybrať, To bolo slobodné. Veď jasné, že to bolo slobodné. Ale im to. Dobre, kto im to vnúcoval? To im to vnúcoval? poďme naozaj. Nebudeme sa, prepačiť, nebudeme sa baviť o COVID. Poďme ešte na jednu vec. Ďalší môj, napríklad, ja teraz nehovorím, že to rozsievate vy, ale existuje x ľudí, ktorí napríklad ohrozujú onkologických pacientov tým, že im hovoria, že rakovinu si môžu vy... nejakými vysokými dávkami C vyliečiť. Jednoducho toto sú nebezpečné hoaxy, proti ktorým sa treba brániť. To, to, to súhlasiť, ale určite nie vo veciach, ktoré sú politické svojim charakterom. Dobre, ako to je, povedzme, geopolitika. Ak by som tým mohol ešte trošku podobné tej geopolitike. V ruskej televízii zaznelo a písali sme o tom, zaznela veta, pošlite Pošlime jednu raketu na Bratislavu, zabijeme im premiéra, veď oni si rozmyslia, čo budú ďalej robiť. Je to už druhý takýto útok, ktorý nastal Áno, uh, to, ale... v ruskej štátnej televízii. Pán Blaha, vy hovoríte stále o nejakej americkej vojnovej propagande, o štvavej kampani. Ja som nevidel, že by ste sa voči takýmto výrokom, či už jednému alebo druhému, my sme ktoré bol... predtým to varovali, my sme hovorili, že neposielame ako prvá krajina oficiálne stíhačky na Ukrajinu. Za prvé je to no... protiústavné. Už ma nehaťte dohora aspoň jednu Za prvé je to protiústavné, to je veľmi dôležité. Verím tomu, že sa budeme vyjadrovať, lebo naozaj tu došlo k pošlepaniu ústavnosti, ale za druhé nás to ohrozuje. My sa de facto sme zdali Slovakom na chrbatý terče a tí Rusi môžu reagovať proti úderom, ktorý bude možno takýto. Aj keď je pravda, že v tej ruskej televízii to povedal nejaký človek, ktorý nemá žiadnu funkciu, nie je to oficiálny názor toho režimu ani toho štátu. Ačkaite, čiže tam sa dostane niekto, kto do, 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 do s tým režimom je. je ja, nie, a nie, nie. nie, že tak ako, že oni sa tí ľudia hulakajú čokoľvek. Zoberte si teraz, tam musí človek. Zoberte si teraz, keby nás naháňali za to, že vy teraz tu niečo poviete a teraz by nás Rusi obviňovali, že mm, keď to povedal pán Žďarský v Stadidab, tak to je názor Slovenskej republiky. Nie je, to je asi nie je štátne no, médium čiže... kontrolované uh, oh, štátnou No, to. Hej, oficiálne nič také Rusko nepovedalo. Dobre, prečo ste sa voči dovolte. tomu uh, nejakým spôsobom nevyhradili? Keď by takéto niečo povedal oficiálny predstaviteľ Ruskej federácie, samozrejme sa ohradím, ale ja nebudem nejakého človečika v nejakej televízii na Rusku komentovať. Ale dovolte. To, že sme poslali stíhačky na Ukrajinu, naozaj ohrozilo našu národnú bezpečnosť. Keď Rusi takýto nepriateľský akt vyhodnotia tým, že povedzme strelia sem raketu, koho to bude chyba? Bude to chyba slovenskej vlády, ktorá tam posiela stíhačky do vojny, s ktorou my nemáme nič spoločné. Ukrajina nie je náš spojenec v NATO. My nemáme žiadny práve, právny záväzok, je tam posielať zbranie. A ja som presvedčený, že tým ohrozujeme Slovákov. A práve preto... Som som presvedčený... OSN... Počkajte, takže vy nerespektujete chartu. Ale vám to umožňuje, nedáva vám povinnosť. Slovensko nemá takúto povinnosť. Môžeme humanitárne pomáhať, ako to robíme. Posiela, nemusíme... je to v súlade s medzinárodným Ale právom to posielať tam Ale je to k nášmu národnému záujmu. My nemáme právo, dokonca v protiklade k 70% ľudí na Slovensku, ohrozovať národnú bezpečnosť. Starajme sa o Slovákov, nie o Ukrajincov. A snažme sa zabezpečiť mier. Nič nechceme, aby už no, konečne na Ukrajine prestali umierať ľudia. A to sa zaujíma, ako, si tento, ako si tento mier chcete presaj, Mala mal by teda Ukrajina časť území odstúpiť uh, Rusku? Malo by začať rokovanie o prímeri. To znamená, že odstúpiť teda časť Zdejte, území Rusku. Krim, Pán Antony Blinken, čo je minister zahraničných vecí Spojených štátov amerických, veľmi jasne povedal, že áno, Ukrajina nezíska všetky územia, ktoré stratila naspäť a iba diplomáciou je možné, aby sa tým spôsobom nejakým spôsobom tá vec urovnala. Toto povedal pán Blinken. Takže stratíte územia. No to, to asi skúste komentovať pána Blinkena, či si toto myslí. Ja iba hovorím, no, že boli také už, už to, zjavne, už to zjavne, zjavne cítia aj v Amerike, že jednoducho Buďme realisti. Ja teraz nesúhlasím s tým, že začala vojna na Ukrajine. S tým nesúhlasím. Nesúhlasím s tým, čo Rusko robí. A ja iba hovorím, že buďme realisti. Je tam obrovská vojna, kde zomierajú stá tisíce. A keď bude tá vojna trvať ešte 2, 3, 4, 5 rokov, zomru budú zomierať milióny. Takto vy chceme... sa teda obávate po tom útoku Ruska alebo sa neobávate? Lebo kebyže im to aby by sme eskalovali tento konflikt. Dobre, takým ke... spôsobom, ako to robí táto vláda, tak sa obávam toho, že nás to môže priamo zatiahnuť Dobre. do vojny a v tom prípade prichádza dováhy tie... do všetko to, čo Dobrý, do takže hovorím. keby im len územia a neposielame žiadne necháme Rusko vyhrať, tak by ste Rusko, sa v tom prípade pokiaľ, by ste sa neobávali. Pokiaľ viem, Rusko má vo svojich požiadavkách to, aby Ukrajina bola neutrálnym štátom a nikdy nešla. No, ale aj vrátiť na to... A zároveň... z, z doby pred 9, rok 97, Ale myslím. Nie, uh, oni sú realisti. Nemaj, nemajú na to ani žiadne páky, čo by mohli spraviť, ak oni majú dobre, nemajú takú silnú armádu. Dobre, že by teraz obsadili celú túto Len Už len posledná poznámka. Naozaj, základom je mier. My chceme mier, my sme mierová strana, a to znamená, nechceme, aby umierali Ukrajinci, nechceme, aby umierali Rusi, to je základ. Jürgen Habermas, filozof, ktorého určite poznáte, a jeden z intelektuálnych gurú z európskej sociálnej demokracie, má veľmi podobné názory ako vy, aj vy, ohľadom Ruska, že sú teda zodpovední za to, čo sa deje. Ale povedal. My sme už situácie... A kde inko... je sa zodpovední iní? No, dokončí to do, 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 dobre, aby sme teraz neprerušili zase, zase polke vety a potom sa možno vrátim k vašej otázke. A on povedal, že už tá situácia na Ukrajine pripomína prvú svetovú vojnu, bitku o Verdun, kde zomierali tisíce a, a ten front sa nepohol ani o milimeter. A teraz, Aký má zmysel ďalšie roky takýmto spôsobom bojovať? Nech si sadnú a nech rokujú o prímery a o miery. To je jediná šanca, aby neumierali ľudia a to je to, čo Slováci chcú. Otázka je po tom, čo... oni tie rokovania boli len po tom, čo našli masové hroby v Buči, tak aj tá ukrajinská strana predsa sa ukrajinská zmenila strana. a oni majú taký názor, že chcú naozaj bojovať. Došiel Boris uh, povedal, že nebude žiadne mier... v tejto kaviarni ešte stále sedí na ja. pani tak, Nikosová, ja, chcem, ja chcem, ja chcem uh, doplniť otázku. Uh, myslíte si, že to bol teda výhodný obchod, uh, čo sa týka Migov, dostali sme za to zľavu 660 miliónov na vrtulníky AH1Z Viper, týchto 12 vrtulníkov a plus 250 miliónov eur z Európskeho mierového nástroja, takže oplatilo sa podľa vás? No, viete čo, takto, m, nie som úplne odborník ani na MIGI, ani na Vipery. ja vychádzam z toho, čo bolo medializované. Ja samozrejme nie som nejakým spôsobom zodpovedná za to, že sme tie MIGI e, poslali na Ukrajinu. Ja vnímam ten strach ľudí, ktorý vy veľmi umocňujete, pretože stále ako keby niečím strašíte, toto nie je úloha politikov. Je politici, politici nemajú čo e, znásobovať v ľuďoch strach, majú ich skôr upokojovať akože veľmi zodpovedným prístupom. Skúste mi teraz. Skúste mi, prosím vás, teraz ne, neskakať ja do reči. Vpadom. Ale uh, ja, ja si myslím, že sme, uh, alebo teda, že vláda urobila správne rozhodnutie. To, akým spôsobom to rozhodnutie urobila, nepovažujem úplne za šťastné. Ona sa s tým podľa mňa nevysporiadala uh, úplne tak, aby teraz uh, celá odborná obec hovorila, že neobyšla ústavu alebo že rozhodla ústavným, ústavne najčistejším spôsobom. podľa mňa to mali urobiť um, um, oveľa diskretnejšie, by som povedala. Ja vychádzam tiež z toho, čo hovoria odborníci o tých migoch, že teda keby vy ste tu boli 12 rokov vo vláde, keby ste tie migy modernizovali, tak asi by bola naša armáda lepšie pripravená na akúkoľvek hrozbu, jednoducho nebola. Odišli vojnou na Ukrajine tí ruskí technici, ktorí mali uh, opravovať tie migy a jednoducho my sme boli postavení uh, pred to, že či tie migy skončia niekedy v budúcnosti niekde v múzeu alebo proste pomôžu Ukrajine. Rozhodli sme sa podľa mňa správne, že idú pomôcť Ukrajine. To je prvá vec. Druhá vec, dnes som zaregistrovala, že tak uh, urobilo aj Polsko. To znamená, Polsko tiež poskytlo svoje stroje Ukrajine. Uh, urobili tak viaceré krajiny, ktoré dodali napríklad tanky na Ukrajiny. U Ukrajinu aj Nemecko to urobilo uh, a mám pocit, že aj Portugalsko tak urobilo. To znamená, že nie sme v tomto jediní. Um, Myslím si, že ak sa bude predlžovať ten konflikt na tej Ukrajine, tak samozrejme si to odnesú predovšetkým civilisti a toto nie je správne. Preto, a to aj história ako keby dáva zápravdu, že jednoducho treba tým spojencom pomáha. To sa stalo aj počas druhej svetovej vojny, kedy pomáhali napríklad aj Sovietskému zväzu hej, spojenci a dodávali mu zbranie. A myslím si, že aj to spolu rozhodlo o tom, že sme začali fungovať proste v slobodnej Európe. Hej, že, že jednoducho ten vojenský konflikt sa, sa ukončil. Uh, mne strašne vadí na tej vašej uh, komunikácii, pán Bláha, fakt to strašenie. Vy, ste, vy, vy tu neustále niečím strašíte Aj smer, akože to je emócia, ktorá je uh, veľmi prospešná po, pre politikov. Vy keď vystrašíte tých ľudí a tvárite sa, že vy ste ich prišli zachrániť a že vy ste tí, ktorí vedia pomôcť a vedia čo robiť, tak sa to samozrejme dokáže znásobiť aj pri voľbách. A to je to, čo teraz robíte, lebo vy ste v kampani. A zase ste vsádili na ten strach. A to, toto mi na tom prekáža. Ale keď sa pozriete, akože trošku do minulosti. Mosti. vy ste najprv strášili, že po, po sankciách sem nábehnú Rusy s hej? A nestalo sa nič. Žiadnych Rusov s tankami tu nevidím. Potom ste strášili, to som si špeciálne pozrela tú diskusiu s Remišovou e, v nátele, kde ste boli tam, ste strašne strašili, že vlastne my ideme umrznúť. Že bude zima, proste nebudeme mať plyn a jednoducho umrzneme. A nič sa nestalo. Akože vysporiadali sme sa s tým, podľa mňa úplne, že, že celkom seriózným spôsobom. Potom ste teraz ste hovorili, že tie Migy nás zatiahnú do vojny, ale akože okrem toho jedného pána, ktorý vlastne neviem, to bola S300, bol. myslím z 300, áno, potom, potom, to nás malo zatiahnuť do vojny, nestalo sa nič. Teraz nejaký pomilený pán v rúskej televízii niečo vyhlásil a proste nestalo sa nič. Uh, ja si myslím, že vy proste chcete byť s stoj, čo stojí tým strašiakom. Nie je to fér voči ľuďom, lebo oni sú už dnes veľmi vystrašení. Ja si myslím, že ako zodpovedný politik by ste im mali hovoriť niečo iné. Ale dobre, ak aj opomeniem toto všetko, vy hovoríte stále o nejakom mierovom riešení. Veď uh, mierové riešenie znamená, že vy im odkazujete, že vzdajte sa tých častí Ukrajiny ktoré proste chce Rusko, ktoré chce Putino, ktoré má záujem a to je, to je strašné. Veď toto s nami urobili vtedy v tom Mníchove, v tom 38. hej? Akože nie, posledná vec, Pánu, ktorú k tomu chcem povedať uh, je to, že viete čo, ja som si dovolila vám dovolila som si vám kúpiť uh, lístok z Mlinských nív cez Váršavu, pôjdete do Charkova. A keď vy ste taký ten akože mediátor, hej, ktorý tu chce mierovou cestou vybavovať ten mier a teraz akože robíte tie ramená a viete ako, tak Chodte, chodte nemôžem, povedať tomu Zelenskému Viete, čo prímete to nemám od mňa, čas, viem, po Slovensku. Máme nie máte čas lebo ukrajina ma naozaj počúvajte, počúvajte, ma to je strašné že vás nezaujíma to je strašné počkajte nie keď máte ten ale veď keď viete ako tou mierovou cestou veď chcete za tým Zelenským to povedať potom prestaneme dodávať zbranie aj všetko potom sa začneme e, e, zapodievať našimi občanmi nie e, ukrajincami ktorí utekajú pred vojnou veď vy toto všetko môžete vyriešiť ja verím že vy to máte schopnosti, akože retor ste vynikajúci, píšete knihy, ktoré idú na, na dračku. Ja fakt toto som si dovolila a máte čas, lebo ja som vám to kúpila na 1.5. To je sviatok práce, ktorý to môžete v, poprade, geniálnym v spôsobom veľký, veľký vykašlite sa na mediálnu, na, na, na kampaň, prosím vás pekne, keď môžete zachrániť životy ľudí. Pani Nikolsonová, Slováci sú u mňa na prvom mieste, u vás žiaľ zjavne nie, ale dovolte zareagovať. Uh, vy vlastne odkazujete Ukrajincom aby ďalej umírali. Aby ďalej umírali. Áno, kvôli nejakému územu, kvôli paršutrom majú ďalej umierať v statisícoch. Toto je naozaj riešenie od niekoho, kto si hovorí, že je humanista. A keby humanistá... chcel Očkajte, Orbán, Južné Slovensko, dokončím, dokončím, tak čo Dokončím, robíme? dobre, dokončím. Zároveň, Ďaleko lepšia analogia je Prvá svetová vojna, a došiel na to už aj Habermas, profesor, a nie Druhá svetová vojna, ktorá bola totálnou vojnou. A to bolo niečo úplne iné, keďže Hitler chcel vyhubiť, vyslovene rasovo vyhubiť Slovanov, Židov a tak ďalej. Tam sa nedalo s nimi urobiť nejaký zmier. A tu sa bavíme o konvenčnej vojne. Rozumiete rozdiel medzi konvenčnou a totálnou vojnou? Viete, keby ste de facto teraz hovorili o tom, že táto vojna je totálna, tak nikdy nechcete mier. Vy sa nikdy s tými Rusmi nedohodnete až do úplného zničenia Ruska, to znamená do jadrovej vojny, pretože rusy, pokiaľ budú mať možnosť byť zničení, tak pôjdu do jadrovej vojny. A tu je to a eskalácia. A vy to si, odkiaľ počkejte, viete toto? si na to, čo sa dialo na Kube v roku 1962. Viete, čo tam bolo vtedy? Viete? Hm. A čo urobili Spojené štáty americké? Len preto, že Sovietsky zväz chcel dať zbranie hromadného ničenia k hraniciám Spojených štátov amerických, tak z toho bola skoro tretia svetová vojna. A teraz vy de facto očakávate od Rusov, že budú tolerovať to, že Američania alebo NATO ako kolektívny západ chce dať zbranie hromadného ničenia na Ukrajinu Bláha, a to... spolku. To znamená, že... To, to ste kde počuli? Je. No, neviem, ja Toto sa či, by chcieš... ma zaujímalo. Vy ste také, také niečo nepočuli. Hej. Že, vy ste no. dokonca ani nepočuli, že Zelenský má záujem o tieto zbranie hromadného ničenia. Nie. Že An. teraz má petíciu na svojej stránke, že chceme dokonca jadrové zbranie. Chcú, že chcú že chcú byť súčasťou NATO. Rusko, uh, Rusko a Ukrajina, a sa vzdala, Ukrajina sa vzdala a... Ukrajina nám sa vzdala svojich zbraní. My toto. je nám dáte zdroj. mi dokončiť, všetko toto že ste počuli, že že Ukrajina chcela byť členským členským štatom NATO, že? A tak to no, toto a to ušlo? U... nie, no, toto výborné. mi neušlo, ale Takže všetky tie ostatné veci, ktoré rozprávate. Ruska federácia sa cítila byť ohrozená a pokiaľ sa cíti byť ohrozená veľmoc jadrová veľmoc, tak spozorníme pre boha, lebo z toho môže byť jadrová vojna. To je všetko, čo hovoríme. A preto necháme na posťać so Neohrozujeme Slovakov. Slovakov. Však sa pre Boha mohli dohodnúť, keby sa dodržiavali Minské dohovory. Keby sa tam nerobili tie masakre na Domase. Tá vojna vôbec nemusela byť. A bola, bola to žiaľ aj chyba Európskej únie a Spojených štátov amerických. A sa mi veľmi páči, s akým takým, takou blahosklonosťou ignorujete to, že na Ukrajine reálne rastie aj podpora Banderu, Suševiča a ďalších fašistov. O tom teda treba vážne hovoriť, lebo predpokladám pani Nicholsonová, že pokiaľ by na Slovensku stávali sochy Šanovi Máchovi, tak by ste boli proti, že? Alebo pokiaľ by sa používal pozdrav na stráž, asi by ste boli proti. Ale tu sa slavo Ukrajinu Ukrajinuje, čo je banderovský pozdrav, ktorý sa používal fašistami. Tu sa stávajú sochy Banderovi, stávajú sochy Suchovičovi. a podľa prieskumu, ktorý si vytvorila Ukrajina ešte v maji minulého roku, Bandera má podporu 75% občanov Ukrajiny dneska a tá ukrajinská povstalecká armáda, ktorá tam vraždila desiatky tisíc ľudí vo Volini, Židov, Poliakov a tak ďalej, má podporu cez 80%. E, tu to v ja Harkovej to môžete všetko zmápovať, aj ja to len, páni, na tej Pani toto je naozaj lacné, ale to je... ja vás pozývam na poprat 1. maj, kde budeme mať oslavu Sviatka ja práce. Ja verím, že, že si, rád, že si vlastne na túto uvidím. mierovú misiu pána Blahu nájdete ja len, čas. Ja čo sa týka ultrapravicovej ceny, tak a svoboda získala v posledných parlamentných voľbách 2,2 a má jedného poslanca, poslanca v ukrajinskom parlamente u nás sme mali u nás sme, mali, si u nás sme mali predsedu uh, predsedu uh, vlastne strany v parlamente ktorý bol odsúdený za extrémistický čin máme tam uh, pána Mazureka ktorý bol odsudený za extrémistický čin a iný predseda uh, uh, strany pán, republika s ktorým si Vrchovná rada v januári pan zachytil, predseda ruku. sa nevie vyjadriť k holokaustu lebo nie je rada v januári dala jasný status, že oslaví Stepana Banderu a že si ho ctíme a tak ďalej. Potom ho mu museli stiahnuť po kritike. Ja inme, teda, ako ja to súvisí s týmito témami. znamená, tam ten ale, režim je nasiaknutý týmito môžem. banderovskými myšlienkami. Pani Nikosanová, posledné slovo osúdiť. a pôjdeme na záverečné. No, mne, mne sa páči, ak vy odsudzujete tých, tých fašistov a vôbec akože týchto extrémistov. Ja, mne sa to veľmi páči, lebo, to, lebo ja to od vás takto počujem prvýkrát a som veľmi milo prekvapená. A chcem sa ale opýtať, že potom ako pristupujete k Mazurekovi a k Uhríkovi Vy počúvate niekedy uhríkové prejavy ktoré si natáča na selfie Nepočúvam z európskeho parlamentu prejavy pána poslanca možno, sa Ale možno vlastnou, no, no ale možno by ste mali pretože keď hovoríte že vám oveľa viac ako na Ukrajine záleží na Slovensku tak to Uhrik a Mazurek sú hrozba pre Slovensko takže skúste sa do toho niekedy započúvať. ešte pre tým, ešte predtým ako si budete triasním ruku alebo alebo podobne fašizmus povedzte ste že by schvaľoval historický fašizmus teda, má človek, tak, ktorý bol na debate, ktorý, ktorý hovoril o tom, povedal, že aj teraz sa sa bavím, že že teraz keď ste ho počúvali v tom európskom parlamente, toho Hitler tam obhajoval tak Ale ďalej. Ale vy tiež nie o, o súvislostiach, ktoré boli len teraz. Vy tiež idete o do do a o to, čo minulosti. Si... Vidíte tiež o do minulosti a ja sa pýtam, či je normálne sa bratať s ľuďom ako je Mazurek, ktorý hádzať lažobné kôcky tam. že Mazurek ženách a podobne a fašistické fašistické. Takže takže vám nevadí to, že Banerovci majú dneska takýto vplyv, že ich a veľká väčšina spoločnosti a na Ukrajine, nevadí, ale vadí vám Mazurek, lebo čo robil? To lebo kameň. Vám, nevadí, lebo hádzal, hádzal kamieň, kamieň, vám, vám ľudia, presne. Ale, ale, poďme na to. No moment, Ubladíme. ale tu by som sa rada, predstavila pri tomto ešte, že fakt vám to nevadí, veď keď, vám, keď vy odmietate fašistov a tých, ktorí nejakým spôsobom propagujú fašistický režim, Pani, na čom sa vieme Pani zhodnúť, môžem vás upokojiť, že strana Smer je protifašistická a pokiaľ by strana Republika, o ktorej teraz hovoríte, vyhlásila, že za fašizmus, že proti slovenskému alebo postane. že sa Zále, nevie vyjadriť uh, k deportácii. Pokiaľ viem, pán, pán Uhrík sa už tomu vyjadril, že to nebolo šťastné vyjadrenie, nech sa páči, konfrontujte ja ho s tým. som nepočula, že to bol, nebolo šťastné vyjadrenie. s tým, konfrontujte s tým, nech sa páči, ale pokiaľ budeme mať pocit, že tej strane naozaj prežívajú takéto názory, tak budeme samozrejme mať veľké výhrady. Ale zatiaľ nemám pocit, že by sa správali nejako fašisticky, že by otvorene propagovali fašistickú ideológiu. Dokonca povedal by som, že dneska mám skôr tento pocit žiaľ od rôznych progresívnych a liberálnych strán, ktoré sa ďaleko viacej tomu fašizmu podobajú. Ale s nimi nechcete ísť do ale ale Uhrykom, ale ja áno. som ešte nepovedal, že chcem Dobre. ísť s niekým do vlády, ja som iba povedal, že my si budeme robiť svoju veľmi silne sociálnu, ale aj protifašistickú politiku a preto sa nevieme zmieriť s banderovcami na Ukrajine. Dobre, na mm. neviem poďme, neviem. Na, poďme na záverečnú rubriku, tak ako to býva v istej relácii. Uh, skúste odpovedať naozaj, že áno, nie, uh, ja verím, že vy ste inteligentní a nebudem akceptovať naozaj iba jedno slovu, troj trojpísmenku v odpoveď, takže najskôr dáma. Uh, rovnaké otázky budú pre vás obidvoch. Je Vladimír Putin podľa vás vojnový zločinec? Áno. Nie. Tomu, Uh, mal... ste A, uh, uh, mali by Ukrajinci nechať Rusom územia na Dombase a Krym, uh, ak by to bola podmienka Rusov ukončiť uh, boje na Ukrajine? Ak to bude výsledkom mierovej dohody, tak áno. Áno alebo nie? No. Áno. Nie. Uh, je na to najvyššou garanciou našej bezpečnosti? Áno. Nie. Ďakujem za rozhovor, za pomerne distingovanú debatu. Ja ďakujem takisto. Ďakujem za pozvanie. všetko dobré želám.